V tejto časti odpovedí na vaše otázky sa budeme venovať téme technickej príprave pre spracovanie nábytku u nás. Kým prejdeme k otázkam, ktoré ste nám poslali, chcem vám najprv ukázať, ako naši projektanti nábytku postupujú a v čom spočíva ich práca na technickej príprave. Projektant si od obchodného oddelenia prevezme všetky podklady k zákazke. Okrem písomnej dokumentácie dostane podklady aj v elektronickej podobe, uložené na serveri v zložke, kde sú fotky zo zamraného priestoru, vizualizácie projektu a iné potrebné podklady spracované obchodníkom. Všetky tieto podklady si projektant podrobne naštuduje a prejde si konštrukčné riešenia, ktoré obchodník naceňoval a plánoval. Potom si urobí úvodné stretnutie s obchodníkom alebo architektom či dizajnérom. Spolu si prejdú všetky detaily, ktoré vyplývajú z návrhu interiéru a odkonzultujú si prípadné nezrovnalosti a nájdú na ne riešenia. V 3D konštrukčnom programe si potom projektant začne vytvárať celú zákazku. Do projektu si prenesie zamraný priestor, kde si zakreslí všetky nedokonalosti konkrétneho interiéru, ako napríklad krivosti stien, stropov aj podlahy, výklenky, potrubia a tak ďalej. S týmto všetkým pri projektovaní nábytku uvažujeme. Do takto pripraveného projektu potom začneme postupne vytvárať každý nábytkový prvok, pričom rieši všetky technologické požiadavky našej výroby. Po nakreslení nábytkovej zostavy vytvorí výkresovú dokumentáciu, ktorú posiela na odsúhlasenie. Keď je zákazka na technickej príprave hotová a odsúhlasená obchodníkom alebo architektom či dizajnérom, projektant vytlačí výkresovú dokumentáciu, zoznam materiálov a komponentov pre objednanie všetkého potrebného materiálu a v neposlednom rade pošle dáta pre počítačom riadené stroje vo výrobe. A teraz k vašim otázkam. Pýtali ste sa nás. Chcel som kuchynskú linku s vyššou pracovnou doskou. V kuchynskom štúdiu mi ponúkli, že mi na kuchynskú linku dajú vyšší sokel a tým zodvihnú pracovnú dosku vyššie. Vyššie skrinky, že sa im urobiť nedajú. To riešenie sa mi nepáči. Viete urobiť nízky sokel na kuchyni a pritom urobiť vyššie skrinky? Áno, také niečo vieme urobiť. Nakoľko robíme nábytok na mieru, vieme urobiť akúkoľvek skrinku. Čiže u nás, aj keď je priestor nejaký veľmi krivý, skrinku do toho priestoru prispôsobíme tak, aby bola funkčná, aby vyzerala tak, ako chceme, aby vyzerala. To znamená, že odpoveď je áno, vieme urobiť vyššiu kuchynskú linku s tým, že sokel bude vysoký iba 100 mm alebo taký, aký chcete. Chcem dať vyrobiť nábytok do spálne, posteľ a skriňovú zostavu. Keď som si meral izbu, zistil som, že sú tam dve dosť krivé steny a v jednom rohu aj strop. Viete si s tým poradiť? No, nakoľko my meriame laserovou technológiou, máme na to aj vyvinutý náš merací systém, meriame krivosti stien veľmi dôsledne, čo následne technici zohľadňujú pri kreslení všetkých zostav a keď je niečo extrémne krivé, vieme si s tým poradiť, vieme tam dať nejaké záslepkové riešenia, ktoré sú aj po tej dizajnovej stránke priateľné, je to odkonzultované, odkomunikované, takže áno, vieme si aj s takouto situáciou hravo poradiť. Robíte nábytok aj do podkrovia až po strop? Áno, robíme. Robíme naozaj nábytok na mieru, takže ani šikmé priestory nám nerobia žiadny problém. Ako dlho trvá výroba nábytku u vás? Všetko závisí od toho, ako sa dohodneme so zákazníkom. Zväčša je to 10 až 12 týždňov, odkedy sa reálne dohodneme. Čiže keď zákazník príde pripravený a presne vie, čo chce, tak sa to dá vyrobiť do toho termínu 10 až 12 týždňov. Ak nie, že nemá to pripravené, musíme tam riešiť také detaily, konštrukčné riešenia a vôbec troška ten priestor ako keby ešte dispozične upravovať. Tak aj s tými stretnutiami to vie byť trocha dlhšie.